Ja mám pocit, že to nie je ľahká kniha alebo audiokniha. Ja keď som ju písal, tak som si musel veľa vecí naštudovať, snažil som sa ich zjednodušiť, ale aj tak ten výsledok je podľa mňa že pomerne náročný. Na druhú stranu, že v tom je výhoda, keď má človek audioknihu, že si to môže pustiť, potom sa ide poprechádzať, pustí si nejakú pasáž ešte raz a postupne ako keby tým materiálom prechádza. Je toto pokračovanie obyčajných zázrakov? Nie. Teda, vlastne hej. Ja keď som robil obyčajné zázraky, tak to bolo o fyzike obyčajných vecí, dúha, plameň a tak ďalej. A všetky tie divné veci som si nechal na neskôr, takže čierne diery, cestovanie v čase, červie diery a tak ďalej, tak to zostalo do kúskov reality. A Maťo, ako sa to teda načítava, keď je to takéto divné? Vždy vyberie nejaké také prirovnanie, čo ma prekvapí, že ako ho to napadlo. Ako napríklad Blchana žije na basketbalovej lopte a ťažko asi bude vnímať zakrivenie, tak mám pocit, že je na rovnej ploche, lebo je to veľký rozdiel. A takisto ako človek na Zemi, tak tiež opticky, keď sa pozeráme, tak žijeme na tej ploche, ale vieme, že Zem je gulatá, takže sú tie prirovnania také, že hneď si to človek predstaví v hlave a veľakrát sú vtipné. No. Možno, že by si aj nejakú divadelnú hru mohol napísať nakoniec. Takého vedátorského, o dvoch vedátoroch, ktorí... To by som si asi netrúfol. Asi by to bolo pomerne divotvorné. Tajným plánom bolo vysvetliť základy klasickej fyziky. Ešte tajnejším plánom bolo pretlmočiť emóciu, ktorú mám z poznávania prírody. Úžas. Už pri jej písaní som mal v hlave koncept aj druhej knihy, ktorá by opisovala neklasickú, neľudskú a podivnú fyziku, ktorá vo mne vyvoláva údiv. Mojou skromnou ambíciou je, že človek na základe toho minimálne pochopí, že čas a priestor, aké sú neuveriteľne zložité a fascinujúce koncepty a potom vlastne, že tie čierne diery, cestovanie v čase, takže to už sú také srandičky navrch, taká čerešnička na vrchu torty. Ak si teda z toho poslucháč odnesie, že čas je super fascinujúci, priestor je super fascinujúci, tak ja budem úplne spokojný. Keď som sa pustil do jej písania, nemal som v hlave jasný plán. Chcel som však zahrnúť najpodivnejšie javy, ktoré skúmame. Cestovanie v čase, vznik vesmíru, štruktúru priestoru. Je to super, ale číta sa to ťažšie určite pre mňa ako nejaká kniha, ja neviem, životopisná, alebo kniha, nejaká detektívka. Je tam menej vražd. Je tam menej vražd, ale je to... Ale je to zabijak. Niekedy sa musím vrátiť, aby ten význam vyšiel z tej vety taký, aký má. Pri plánovaní som pochopil, že sa musím poriadne venovať dvom pilierom modernej fyziky, o ktoré som sa v obyčajných zázrakoch len letmo obtrel. Sú to teória relativity a kvantová fyzika. Tie dve knihy, ktoré mňa dostali k fyzike, boli práve o divných veciach. Jedna bola o kvantovej fyzike a druhá bola o teórii relativity a vlastne kúsky reality sú síce trochu skryté, ale práve aj o kvantovej fyzike, aj o teórii relativity. Že niekto tie dve knihy, čo ja som si prečítal, má túto skondenzované do jednej a keď mňa dostali k vede, tak môže aj niekoho ďalšieho. Takže dúfam, že niekto príde o 10 rokov a vynadá mi, že kvôli mne sa toľko musel trápiť niekde na matfize, ale povie, že to aj bolo celkom príjemné a žúžo. Čas a priestor sú ešte bežnejšie, než hoci ktorý fyzikálny jav. Tvoria ihrisko pre zvyšok fyziky. Knihu som tak mohol nazvať Ešte obyčajnejšie zázraky. No okrem toho, že by to vyzeralo trochu lenivo, tak aj názov Kúsky reality lepšie reflektuje, že... Ale nechajte sa prekvapiť.